Čaute, tak ja vás vítam pri tomto videu a toto video je asi po 2 alebo 3 alebo 4 týždňoch. Ale konečne je to nejaké normálne video, teda nie normálne video, respektíve video, v ktorom vám všetko uvediem, aký to má dôvod. Aj keď ten dôvod zrovna nie je, že dôvod, ale skôr, že výhovorka. No nie je, že výhovorka, ale proste také. Nepredávala som preto, lebo nejak sa mi absolútne nechcelo nič robiť. Nechcelo sa mi upratovať, nechcela sa mi upravovať, nechcela sa mi točiť a ani som nejak nemala tému. A čo sa týka nejakých noviniek, alebo tak stále hovorím slovo tak mám 2 novinky, respektíve 3 novinky. Prvá novinka je, že som začala chodiť na badminton. Neviem, ako sa to hovorí po česky, ale asi to je to isté. Strašne super, ale som strašne nemého. Ďalšia novinka, za ktorú som strašne rada a Ďalšia novinka, za ktorú som strašne rada a strašne nadšená, je nový mobil. A po 5 rokoch, alebo po 4 som dostala nový mobil, takže nie po 5, po 5. Takže som z toho strašne nadšená. Tento aj to vlastne Samsung Galaxy S3. Takže tak. Takže som strašne rada. Budem pokračovať s ňou. Ďalej mám Instagram, takže na Instagrame sa volám, neviem ako, ale to bude iba napísal, že tu. A ďalšia vec, ktorú som vám chcela povedať, je, že čo by ste mi mohli niekde napísať, teda tuto dole pod video, nejaké nápady na videá a možno byť tagy, ale nie tag typu, čo je v mojej školskej taške, lebo tam sa vyskytuje prevažne bordel a smeti. Takže tak, nie room tour, pretože izbu, no, je to strašne zložité s tou izbou, ale tak, takže room tour nie. A tak nejaké také tagy typu pet tag alebo tak. A ešte nie, že tag, čo je v mojom mobile, ale ten bude potom, len ešte v ňom moc vecí. A posledná novinka, ktorú som vám chcela oznámiť, je to, že zajtra idem do Hlohovca z príčin zatiaľ teda pre mňa známych, ale pre vás neznámych. A budem z toho stadiaľ aj vlogovať a tak. Takže tak sa môžete tešiť na ten vlog. Možno ho pridám v sobotu, čo asi nie, ale možno v nedeľu, možno. Čo tiež asi nie, ale možno tak pondelok, utorok, alebo tak. Možno zase o týždeň. Kto vie. Ale tak. Dobre, tak dúfam, že som vám troška priblížila, prečo som netočila tak. Sice som to zobrala veľmi skrátke, ale tak. Takže dúfam, že sa na mňa nehneváte a dúfam, že sa vám video páčilo a vidíme sa pri ďalšom videu. Pa, pa! Toto mi chýbalo.